Ďakujem, pán podpredseda, vážený pán minister, pán spravodajca, kolegyne, kolegovia. Dovolte pár slov a poznámok k uvedenému návrhu zákona a možno aj začnem troška širšie o kultúre. Keďže kultúrne témy sa nám dostávajú čím ďalej viac častejšie a nebyť váhostavou mimoriadnych schôdzí a podobne, možno by sa stali aj tými top témami v našej spoločnosti. Spomeniem niektoré. Jedna z avizovaných legislatívnych iniciatív ohľadom ochrany hudobných tvorcov alebo hudobníkov, ktorá získala taký názov kvóty. Ja som zachytil aj debatu vo verejnoprávnom médiu ohľadom odluky, ktorá takisto v zmysle kompetencií príslucha Ministerstvu kultúry, kde vypadli pre mňa dosť zaujímavé veci, aký náhľad má svet, konfesijný svet proti Ministerstvu kultúry na platený poplatok na, ak to poviem ľudovo, platy duchovných. Teda, že v podstate podľa jedného zástupcu v tomto prípade katolíckej cirkvi sa dozvedáme, že si vlastne štát odpláca svoje neblahé pôsobenie v minulosti a že teda ten poplatok nie je treba vnímať ako za záslužnú činnosť cirkvi, čo je náhľad ministerstva, ale za to, že za 40-ročné nedobré pôsobenie alebo pôsobenie ohľadom toho, že štát vyvíjal proti duchovným a cirkvi činnosti, ktoré viedli možno k zatváraniu, tak je jeho povinnosťou sa vyplatiť z tejto, čo je dosť, keď to nazvem, paradigmatický rozdiel pohľadu na to, že prečo sa vlastne platia zo štátneho rozpočtu tieto veci. Ďalšia z obrovských kultúrnych tém, tu na pán poslanec Kvasnička spomínal činnosť kultúrnu, ktorá cez rôzne spolky, my máme v Trnave spolok Domka organizujúci jeden z mála, alebo vôbec najväčší festival katolíckej kresťanskej hudby, tzv. Lumen, ktorý takisto zaplňa v posledných dňoch stránky médií, kedy do line-upu alebo toho, akým spôsobom, aký program bude na Lumene, zasiahla najvyššia možná autorita v cirkevnej hierarchii z hľadiska trnavského arcidiecézy, a to sám pán arcibiskup Orr, kedy zakázal jedného z interpretov, respektíve jednu zabávačku pustiť na Lumen. Čiže tých kultúrnych tém je habadej. Hovorím, že mohli by sa stať aj možno pilierovými témami, pretože boli prijaté stratégie a dokonca aj táto schôdza minimálne v jej začiatku, kedy nás predbehol iba zákon o zbraniach, otvára aj 51. schôdzu s takou malou legislatívnou smršťou ohľadom teraz pôsobenia alebo nového zákona ohľadom kultúrno-osvetovej činnosti. Bude nás čakať debata o autorskom zákone, o múzeách a galériách. Takže z tohoto pohľadu by sa mohlo zdať, že to popoluškovské vymanenie sa z tej popoluškovskej pozície kultúry by aj mohlo nastať. Na druhej strane si myslím, ak čítam jednotlivé ustanovenia tohoto zákona, tak začnem možno chválou. A mne sa úvod z dôvodovej časti veľmi páčil, a dokonca tak, že si dovolím z neho zacitovať aspoň časť, pretože sa oprel do histórie, a do histórie, kde možno po týchto troch vetách bude jasné, že kde sa vo vymedzení, myslím, že to spomínal aj pán spravodajca, pri ambícii upraviť osvetovú a teraz aj kultúrno-osvetovú činnosť nachádzame. Čiže dôvodová správa uvádza, že existujúci osvetový systém sa do súčasnej podoby formoval takmer 200 rokov. Spomínali to
obaja alebo všetci traja predrečníci. Z právneho hľadiska bola osvetová činnosť po prvýkrát upravená v roku 1919, keď sa vytvoril tzv. Československý model charakterizovaný syntézou alebo nejakým takým unikátom štátnej a spolkovej, v súčasnej terminológii by to bolo asi mimovládnej alebo treťosektorovej osvetovej činnosti. Krátko po vzniku Československej republiky v tom 1919 roku bol prijatý zákon o organizácii ľudových kurzov občianskej výchovy. Účinnosť tohto zákona pretrvala aj v rokoch Slovenskej republiky, čiže sme sa prekropili z medzivojnovej republiky do slovenského štátu. A teraz, a toto je to podstatné, prečo to citujem, po roku 1945 ho nahradil dekret prezidenta z 26. októbra o štátnej osvetovej starostlivosti, ktorý v celku presne konštituoval organizačný systém osvety a jeho riadiaci mechanizmus. V okresoch a obciach sa vytvorili osvetové rady pričlenené k národným výborom ako výkonné orgány štátnej osvetovej starostlivosti, pričom kultúrni referenti národných výborov boli súčasne predsedami osvetových rád. Osvetové rady vznikli aj na ústrednej úrovni pri Ministerstve školstva a osvety v Prahe. A pri predsedníctve a pri povereníctve, čiže tej období slovenskej časti ústrednej štátnej správy, školstva a osvety v Bratislave. Osvetové činnosti sa v tomto období postupne začali presadzovať ideologické záujmy režimu a jeho kultúrnej politiky. Toľko citát. Čiže z hľadiska histórie po ten 45. rok sa štát snažil vysporiadať s tým, že mali sme tu nejakú tradíciu 19. storočia, prišla Prvá republika, Slovák štát sa z toho ujal po svojom, v 45. bola ambícia zjednotiť a potom sme tu mali, a to už v dôvodovej správe, podľa mňa teda je tu napísané, že spolková báza osvety sa postupne prestala rozvíjať a vo 48. Ako keby zanikla. Lenže ja si to nemyslím, a tu viacerí poslanci hovoria, pretože si myslím, že po 48. získala ten zamýšľaný ideologický rozmer o mnoho viacej. Môžeme, a chcem sa tomu venovať len chvíľku, hovoriť o tom, že režim sa toho ujal po 48. tak, ako potreboval a možnú propagandu, ktorú potreboval, vedel šíriť aj týmito kanálmi a tým pádom osvetová činnosť, tak ako mnohé iné činnosti, v režime 48-89 bola zneužívaná aj na propagandistické účely režimu a vychovávanie a osvetové činnosti k režimu, ktorý tu bol vtedy. Z hľadiska tohoto historického pohľadu snaha z roku 2001, myslím, že to bol zákon 61 z roku 2000 o osvetovej činnosti, prichádzala možno s reformným úsilím. A preto mňa teraz zaujíma a vyčlením ten paragraf 6, ktorý je spomínaný, a to je, že meníme ako keby osvetové pôsobenie s tým, že na krajskej alebo vúckarskej úrovni zostáva možnosť, ale aj povinnosť zriaďovať osvetové centrá, na obciach zostáva možnosť zriadenia a s prepojením na ustanovenia ohľadom vedenia evidencií mne vyvstáva jedna otázka. Evidencie, ak som to dobre zaznamenal a chceme si naliať čisté víno, znamená, že naozaj aj ministerstvo, aj s dotknutými orgánmi ako VÚC, K8, regionálne KOCI, NOCKA, Slovenská ústredná hvezdáreň sa zhodli na tom, že štatistické údaje, respektíve to, akým spôsobom táto rozbujnelá organizácia alebo organizácia tejto osvetovej činnosti na Slovensku pôsobí, nie je dostatočne mapovaná a preto je jedna z priorít, ktorá teraz chýba, určenie tzv. Metodiky evidencií, čiže akým spôsobom kultúrno-osvetová činnosť je na Slovensku vykonávaná. A zároveň sa teda zákonom určuje spôsob a rozsah zberu dát. Dáta
ktoré sa budú zbierať, potom sa predpokladám, že následne budú vyhodnocovať a ja by som teda si dovolil predpokladať účel tohoto zákona, že po zozbieraní týchto dát bude nasledovať aj krok B a z môjho pohľadu príde k racionalizácii. Zatiaľ som sa teda nedočítal, či je toto zmyslom zákona, lebo nemyslím si, že budeme zbierať dáta len pre zber dát, ale predpokladám, že príde k nejakému zásadnému kroku, nazvime ho racionalizácii, nazvime ho tak, že ak príde k odstraňovaní duplicít, alebo bude podľa mňa po vyzbieraní týchto dát a určení metodiky, ktoré tie dáta sú relevantné, prístupí sa ku kroku B. A ten krok B ja vidím v tom, že sa nejakým spôsobom zmení organizácia nociek, možno, a to už sme tu raz mali, hvezdární, planetárií, ktoré dokonca tam má ešte jeden z hľadiska historického, myslím, že nejaký tatranský spolok, ako keby nejakú výnimku a podobne, alebo je teda organizovaný v tomto. Čiže ostane to z môjho pohľadu v rovine otázok, je to tak, pán minister, ak sa nazbierajú dáta o tom, že akým spôsobom vlastne kultúrno-osvetová činnosť na Slovensku s celoštátnou, regionálnou a miestnou pôsobnosťou funguje, tak sa pristúpi k tomu, že z mnohých pohľadov hodnotená tzv. Rozbujnelý aparát týchto činností bude nejakým spôsobom racionalizovaný, alebo má zber týchto údajov slúžiť k inému účelu. A ja by som chcel teda vedieť, okrem toho, že to, čo sa spomína aj v dôvodovej správe, že ide o ambíciu zachovania tohto elementu v slovenskej spoločnosti. Druhú otázku, ktorú mám, v dôvodovej správe aj vo väčšiny ustanovení sa odvoláva ministerstvo na 3 medzinárodné dokumenty, tzv. Medzinárodný pakt o hospodárskych, sociálnych, kultúrnych právach, dohovore o ochrane kultúrnej diverzity, myslím, že to je rozmanitosti kultúrnych prejavov, dohovore o ochrane nehmotného kultúrneho dedičstva. Chcel by som teraz vedieť, že okrem metodického určenia, ako zbierať dáta o tom, čo vlastne robíte, ako ja vidím tú metodiku, budú aj metodické usmernenia k tomu, že ako si predstavuje štát túto bývalú spolkovú alebo treťosektorovú a dnes už viac menej inštitucionalizovanú podobu v ochrane nehmotného dedičstva, v ochrane kultúrnej diverzity a čo mňa teda najviac zaujíma, že akým spôsobom naplníme pakt hospodárskych, sociálnych a kultúrnych práv pri tejto činnosti. Mne to odtiaľ ako si vypadlo. Chcel by som ešte poslednú poznámku povedať k tomu, aby sa toto nevnímalo možno ako lex. Prečo v rámci tej spolkovej činnosti zostáva ako keby ten relikt hvezdární a planetárií priamo vo svetovej činnosti a či nebolo aj ministerstvo alebo ambícia ministerstva tieto podľa mňa kultúrno-vedecko-vzdelávacie centrá zaradiť do iného pôsobenia, ako je priamo osvetová, respektíve aj z druhej strany, či neexistuje ambícia potom naopak dať k hvezdárňam aj nejaké iné vzdelávacie inštitúcie a nebetonovať status quo, ktoré máme, lebo podľa mňa ten zákon v mnohých ohľadoch to status quo betonuje a nie v tých oblastiach, ktoré by boli žiaduce. A teda či by nestálo za to, že ak je legislatívna ambícia urobiť podľa mňa poriadok
týchto veciach vyčleniť alebo pridružiť k tým väzdárňam a planetáriám aj iné, alebo urobiť nejakú solo, aby sme v osvete a vzdelávaní nemali vyčlenené, potom to tu až tak humorne je interpretované, že nám tam zostávajú inštitúcie, ktorými sa pozeráme na hviezd. Myslím, že to spomínal pán poslanec Kvasnička, pretože mi to potom prípada pri všetkej snahe, ak sa chcem objektívne na ten návrh zákona pozerať ako nesystémový krok, i keď nechcel som použiť tento termín, lebo on má výrazný významový nános. A snažím sa nájsť, prečo zrovna tieto inštitúcie tohoto typu zostávajú v kultúrno-osvetovej činnosti ako inštitúcie, ktoré pri podobnosti s múzeami a s galériami by si možno zaslúžili ich vnímať v organizačnej štruktúre múzeí, galérií a hvezdární, miesto toho, že zostávajú ako relikt možno z histórie v osvetovej činnosti. Toľko 3 poznámky k prvému čítaniu. Je ambícia z hľadiska novelizačnej alebo tvorby nového zákona v tejto oblasti podporiť myšlienku. Pri zodpovedaní týchto 3 otázok chcem zvážiť vlastne podporu minimálne tej filozofie toho, že od toho 2000 roku aj z hľadiska historického, aj z hľadiska toho, že je treba urobiť poriadok, podporiť tento návrh zákona. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Faktické poznámky, pán poslanec Kvasnička a pán poslanec Mikloško. Pokiaľ